Harry Potter a kameň mudrcov, 4. kapitola, správca lesov, lúk a hájov. Tresk, opäť sa s nimi všetko zatriaslo. Dudley sa strhol. Kde je to delo? Spýtal sa hlúpo. Za nimi sa ozval buchot a do miestnosti vpadol strýko Vernon. V rukách zvieral pušku. Teraz už vedeli, čo mal v tom dlhom, tenkom balíku, ktorý niesol so sebou. Kto je tam? Zreval. Varujem vás, som ozbrojený. Chvíľku bolo ticho a potom prásk. Čo si vrazilo do dverí takou silou, že vyleteli z pántov a s ohlušujúcim rachotom tresli na zem. Tam, kde boli doteraz dvere, stal obrovský chlap, celú tvár mu zakrývala dlhá strapatá štica vlasov a pochlpená brada a z toho všetkého ako dva chrobáčiky vykúkali dve lesklé očka. Obor sa zhrbil, no hlavou si i tak dotkol stropu chatrče a vteperil sa dnu. Zohol sa, schmatol dvere a bez problémov ich sadil naspäť. Búrka vonku akoby trochu utíchla. Obor sa otočil a pozeral sa na nich. Však mi niekto z vás urobí čaj? Terigán sa sem celú večnosť. Odpochodoval k pohovke, na ktorej sedel Dudley od strachu celý zelený. Uhni tučko, povedal. Dudley zapišťal a utekal sa skryť za mamu, ktorá sa celá vydesená krčila za strikom Vernonom. A tu si Harry, zvolal obor. Harry sa zahľadel do hrôzostrašnej tváre a všimol si, že lesklé čierne chrobáčiky, ktoré mal obor namiesto očí, sa na ňo usmievajú. Keď som ťa videl naposledy, bol si celkom malý drobec, povedal obor. Vyzeráš na bojdušu ako tvoj tátko, len oči máš mamkine. Z ústrika Vernona sa vydral priškrtený pázvuk. Žiadam vás, pane, aby ste okamžite odišli, riekol. Vnikli ste sem neoprávnene. Drž klapačku, pajac nafúkaný. Uzemnil ho obor. Nahol sa psa ponad operadlo pohovky, vytrhol strikovi Vernonovi z rúk pušku, bez mimoriadnej námahy urobil na hlavný úzol, ako by bola z gumy a šmaril ju do rohu miestnosti. Striko Vernon vydal zvuk podobný piskotu práve prišliapnutej myši. Ozaj, Harry, pokračoval obor a prestal si Darseovcov šímať. Všetko najlepšie k narodeninám. Dačo pre teba mám? Asi som si na to sadol, no chutiť by mala aj tak. Z vnútorného vrecka čierneho zvrchníka vytiahol preliačenú škatulu. Harry si ju trasúcimi sa rukami otvoril, vnútri bola veľká lepkavá čokoládová torta a na nej zelenou cukrovou polovou napísané Harry mu všetko najlepšie. Harry sa pozrel na obra. Chcel sa poďakovať, no slova sa mu zasekli v hrdle a napokon z neho vyšlo len kto ste? Obor sa uškrnul. Fakt, veď som sa nepredstavil. Rubeus Hagrid, správca rockfordských lesov, lúk a hájov. Obrovskou dlaňou chytil Harryho ruku a začal mu ňou triasť. Tak čo je s tým čajom? Opýtal sa a pošúchal si dlane. Ste hluchí či čo? Pohľad mu padol na prázdny kozub so šuverijnými obalmi zo zemiačikov a pohrdavo si odfrkol. Zohol sa, nevideli čo robí, ale keď sa v zápäti vzpriamil, v kozube pukal ohník. Zaplnil vnútro vlhkej chatrče blikotavým svetlom a Harry cítil, ako sa mu po tele rozlieva teplo a ničo by sa ponorilo do horúceho kúpela. Obor si opäť sadol na pohovku, tá sa pod jeho váhou celkom prehla a začal si z vreciek vyberať najrozličnejšie veci. Medenú kanvicu na vodu, stlačený balíček párkov, kovový ražen, čajník, niekoľko obitých šálok a fľašku akejsi jantárovo-žltej tekutiny, z ktorej si skôr, než sa pustil do prípravy čaju, upil riadny dúšok. Onedlho sa chatrč rozliehal zvuk a vôňa syčiacich párkov. Kým obor valil, všetci mlčali, no keď sa zrážňa zhrňal prvých 6 tučných, šťavnatých, jemne pripečených párkov, Dudley začať byl celý nesvoj. Striko Vernon však vyhlásil.
Neobáváš sa niečo, ničoho ani len dotknúť. Obor sa hrozivo zasmial. Ten tvoj vykrmený brav aj tak nič nedostane, Darsley. Nemaj boja. Podával párky Harrymu, ktorý bol taký hladný, až mal pocit, ako by v živote nič lahodnejšie nejedol, pritom však po očku obra neustále sledoval, keď to vyzeralo, že sa naozaj nik nemá k tomu, aby mu niečo vysvetlilo, ozval sa. Prepáčte, ale ja naozaj stále neviem, kto ste. Obor si odpil z čaju, utrel si ústa a chrbtom ruky. Hovor mi, Hagrid, ako každý, a môžeš mi týkať. Jako som hovoril, som správca rockfordských lesov Luka Hájov. Veď o Rockforte vieš všetko? Nie, neviem, šepkal Harry. Hagrid sa zatváril zhrozene. Mrzí ma to, dodal rýchlo Harry. Teba to mrzí? Zahrmel Hagrid a zízal na Dursleyovcov, z ktorých zostali pomaly už len tiene. Ich by to mal mrzeť. Viem, že ti zhabali listy, no v živote by som neveril, že ti nepovedali o Rockforte. Ty si sa nikdy nepýtal, kde sa to tvoji rodičia všetko naučili? Ale čo? Spýtal sa Harry. Že vraj čo? Zahrmel Hagrid. No moment, tak moment. Vyskočil na rovné nohy, ako by bola odrazu celá chatrč plná jeho hnevu. Dursleyovci sa krčili pri stene. Chcete povedať, že tento chlapec, tento chalan, nevie vôbec ale vôbec nič? Harry mal pocit, že tento raz to už trochu prehnal. Chodil predsa do školy a až tak zle sa neučil. Náhodou niečo viem napríklad počítať a tak. Hagrid ten mávol rukou a povedal, myslel som o našom svete, o tvojom svete, o mojom svete, o svete tvojich rodičov. O akom svete? Hagrid vyzerá, ako by mal už explodovať. Dursley, zahučal. Striko Vernon, hrozne bledý v tvári, čo si nezrozumiteľne drmolil. Hagrid vrhol na Harryho divý pohľad. Musíš predsa vedieť, kto boli tvoja mamka a tatko. Povedal, že boli slávni, že ty si slávny. Čože? Moja mama a otec boli slávni? Ty nevieš? Hagrid si prehrabával prstami vlasiská a v nemom úžase civel na Harryho. Ty nevieš, kto si? Opýtal sa po chvíli. Strikovi Vernonovi sa podarilo nájsť stratený hlas. Dosť, zavelil. Už aj prestante. Zakazujem vám, aby ste tomuto chlapcovi povedali čo i len slovo. Aj odvážnejší muž ako Striko Vernon by sa veru roztriasol, keby na neho Hagrid pozrel takým zúrivým pohľadom, keď prehovoril a z každučkej slabiky bolo cítiť obrovský hnev. Vy ste mu to nepovedali? Vy ste mu nepovedali, čo bolo v tom liste, čo mu nechal Dumbledore? Bol som tu, videl som, ako ho tam dával Dursley. A vy ste mu za celé tie roky nepovedali ani ne? Čo mi mali povedať? Spýtal sa Harry dychtivo. Prestaňte, zakazujem vám to. Jačal striko Vernon, ako by ho z kože drali. Teta Petunia od hrôzy vykríkla. Dajte sa vypchať, obaja, povedal Hagrid. Harry, ty si čarodejník. Chvíľku bolo ticho. Bolo počuť len burácanie mora a svišťanie vetra. Čože som? Nechápal Harry. Čarodejník predsa, zopakoval Hagrid a znovu si sadol na pohovku, ktorá s vrzgotom klesla ešte o čosi nižšie. A budeš bohovský dobrý čarodejník, na moju dušu, len čo sa trochu zaučíš. Kto mal takú mamku a tatka, musí byť minimálne taký dobrý ako oni. No nie, najväčší čas, aby si si ten list prečítal. Harry sa načiahol za žltkastou obálkou, na ktorej bolo smaragdovo-zelenou farbou napísané do rúk pána Harryho Pottera dláška chatrč na skale more. Vyťahol z nej list a čítal. Rockfordská stredná škola čarodejnícka, riaditeľ Albus Dumbledore, Merlinov rád prvého stupňa, doktor čarodejníckých vied, zaslúžili čarodejník, najvyšší šéf Medzinárodnej čarodejníckej konfederácie. Vážený pán Potter, s potešením vám oznamujeme, že ste boli prijatí na Rockfordskú strednú školu čarodejnícku v
prílohe vám zasielame zoznam všetkých učebníc a školských pomôcok. Školský rok sa začína 1. septembra. Svoju sovu nám pošlite najneskôr do 31. júla so srdečným pozdravom Minerva McGonagallová, zástupkyňa riaditeľa. Harrymu sa v hlave vyrojilo hádam 1000 otázok naraz a nevedel, ktorú položiť ako prvú. Po niekoľkých minútach zo seba vyjachtal, čo to znamená, že mám poslať svoju sovu. Šmária, celkom mi to vyfúčalo slavy. Plesol si Hagrid po čele takou silou, že by to zvalilo aj koňa a z ďalšieho vnútorného vrecka kabáta vyťahol sovu naozajstnú živú, len trochu pokrkvanú. Dlhé brko a zvitok pergamenu. S jazykom medzi zubami napísal odkaz, ktorý Harry medzi tým čítal hore nohami. Vážený pán profesor Dumbledore, dal som Harrymu list, zajtra ideme nakupovať. Počko hrozné, dúfam, že u vás všetko OK. Hagrid. Hagrid odkaz zvinul, podal ho sove a tá ho schmatla do zobáka. Podišiel k dverám, otvoril ich a vyhodil sovu von do búrky. Potom sa vrátil znovu, si sadol a tváril sa, ako by to, čo práve urobil, bolo také normálne, ako telefonovať. Harry sa pristihol, že má otvorené ústa a rýchlo si ich zavrel. Čo som to hovoril? Opýtal sa Hagrid, no v tej chvíli striko Vernon tvár mal síce stále popolovú, no zdalo sa, že je veľmi nahnevaný, podišiel ku kozubu. Nikam nepôjde, vyhlásil. Hagrid sa oškrnul. To by som sa teda kúkol na toho mukla, čo by mu v tom bránil, povedal. Koho? Nevydržal Harry. Mukla, vysvetloval Hagrid. Tak vravíme ľuďom, čo nevedia čarovať. A ty máš, chlapče, smolu, že si vyrastal v rodine tých najväčších mukov pod slnkom. Keď sme sa ho ujali, prisahali sme, že s tými vašimi nezmyslami raz a navždy skoncujeme, povedal striko Vernon. Prisahali sme, že to z neho vytlčieme. Čarodejník. To by tak bolo. Vy ste to vedeli? Vy ste vedeli, že som čarodejník? Vedeli, zvrieskla teta Petunia. Vedeli. Samozrejme, že sme to vedeli. Čím iným by si mohol byť, keď si mal za mater moju šibnutú sestru. Aj ona kedysi dostala taký list. Odišla na tú školu a každé prázdniny sa vracala domov s reckami plnými žabých vajíčok a čajové šálky premienala na potkany. Ja jediná som od začiatku vedela, že je šialená. Ale moja mama a otec nedali na ňu dopustiť. Stále len Lily sem, Lily tam, oni boli normálne hrdí na to, že majú v rodine čarodejnicu. Zasekla sa, ako by sa nadýchla a bľabotala ďalej. Zdalo sa, ako by to všetko po celé roky v sebe dusila. Potom sa na škole zoznamila s tým Potterom. Ušla s ním, vydala sa za neho a mali teba. Hneď som vedela, že budeš určite rovnako padnutý na hlavu ako oni. Rovnako nenormálny a potom, teda nehnevajte sa, dá sa vyhodiť do luftu a nechá nám na krku teba. Harry zbledol ako krieda. Len čo sa trochu spamätal, spýtal sa. Vyhodiť do luftu? Vraveli ste predsa, že zahynuli pri autonehode. Pri autonehode zahučal Hagrid a vyskočil tak zúrivo, že Dursleyovci znovu odstúpkali do svojho rohu. Lily a James Potterovci by v živote nezomreli pri nejakej autonehode. Neslýchané. To je škandál. Harry Potter netuší, čím sa preslávil a pritom jeho meno pozná u nás každé malé decko. Naozaj? A čo také som urobil? Vyhrkol prekvapený Harry. Z Hagridovej tváre rázom vyprchal hnev. Odrazu vyzeral ustráchaný. Toto som teda fakt nečakal. Vzdychol si utrápenie. Keď mi Dumbledore povedal, že môže mať problémy, netušil som, čo to bude. Ach, Harry, neviem, či som ja ten pravý, aby som ti to vysvetloval. No ale predsa nemôžeš ísť na Rockford a nemať o ničom ani páru. Chlochol na Dursleyovcov jedovitým pohľadom. No, najlepšie fakt bude, ak ti to poviem. Nemôžem ti však povedať všetko, má to totiž háčik. Hagrid si sadol, niekoľko sekúnd hľadil do ohňa a potom pokračoval. Celé to začal muž, ktorý sa volal, to je fakt trosné, že ho nepoznáš. Uznáš, každý vie, ako sa volá. No,
ak to nie je výložene nutné, tak jeho meno radšej nevyslovujeme. Prosím, šmária, Harry, ľudia sa ešte furt boja. Je to pre mňa ťažké, na moju dušu, vieš, bol to čarodejník, ktorý sa stal zlým. Takým zlým, že až dokonca horším. Horším než horším. Volal sa Hagrid pregugol, no nevydal zo seba ani slovo. Nemôžeš to napísať? Navrhol Harry. Ach, neviem, ako sa to píše. No to dobre teda. Voldemort. Hagrid sa zachvel. Nechci odo mňa, aby som to povedal nahlas. Takže tento čarodejník si asi pred 20 rokmi začal zháňať parťákov. Celkom mu to išlo. Daktorí sa k nemu pridali, lebo sa báli, iní túžili pomoci, lebo on jej mal fakt veľa, vieš. Boli to horózne časy, Harry. Nevedel si, komu veriť. Nemohol si si ani pokecať s neznámymi čarodejmi a čarodejnicami. Strašné veci sa diali na moju dušu. Mal moc nad všetkými. Jasné, že niektorí sa mu zopreli, tých zabil. Hrozným spôsobom. Jediným bezpečným miestom bol Rockford. Zrejme preto, že Dumbledore bol jediný, koho sa veď vieš, kto bál. Školu sa obsadiť neodvážil, teda aspoň zatiaľ nie. No a moja mamka a tvoja mamka a tatko boli najlepší čarodejníci, akých som poznal. Svojho času najlepší študák a študáčka na Rockforte. Je fakt záhadou, že sa ich veď vieš, kto nepokúšal zlanáriť na svoju stranu, asi vedel, že si vážia Dumbledora a nedali by sa nahovoriť na nič nekalé. Možno si na moju dušu myslel, že ich presvedčí, možno sa ich len potreboval zbaviť. Skrátka, všetci vedia, že jedného dňa sa zjavil v dedine, kde bývali spolu s tebou. Bolo to pred 10 rokmi okolo všetkých svätých. Mal si vtedy niečo vyše roka. Prišiel do vášho domu a Hagrid odrazu vyťahol obrovskú, veľmi špinavú, bodkovanú vreckovku a začal sa do nej siakať, pričom trúbil ako lodná siréna. Pardon, ospravedlňoval sa, ale je to také smutné, mal som tvoju mamku a tatka rád. Nepoznal som lepších ľudí, ako boli oni, no skrátka, veď vieš, kto ich zabil. A potom, a to je fakt záhada, sa pokúšal zabiť aj teba. Buď chcel zahladiť stopy, alebo už zabíjal len tak z pasie. Nikdy ti nebolo čudné, odkiaľ máš to znamenie na čele? To totiž nie je obyčajná jazva. Stáva sa to vtedy, keď sa ťa dotkne mocná diabolská kliatba. Tá zasiahla tvoju mamku i tatka a celý váš dom, no na teba neúčinkovala. A preto si slávny, Harry. Nik z tých, ktorých sa rozhodol zabiť, neprežili. Nik okrem teba, a to už skantril zo pár špičkových čarodejníkov a čarodejník. McKinovcov, Bonesovcov, Prevetovcov. Ty si bol iba malé bábo a prežil si. V Harryho duši sa odohrávalo čosi veľmi smutné. Keď sa Hagridovo rozprávanie blížilo ku koncu, v mysli sa mu vynoril ten oslepujúci záblesk svetla. Tentoraz oveľa zreteľnejší než kedykoľvek predtým a on sa po prvý raz v živote rozpamätal aj na čosi iné, na prenikavý, chladný, surový smiech. Hagrid ho smutno pozoroval. Sám som ťa vyťahol z trosiek domu. Dumbledore mi to kázal. Doniesol som ťa k týmto ničomníkom. To sú výmysly. Ohradil sa strýko Vernon. Harry sa od laku strhol, celkom zabudol, že Dursleyovci sú stále tam. Strýkovi Vernonovi sa zrejme vrátila odvaha, so zaťatými pestiami úprene hľadel na Hagrida. Teraz ma dobre počúvaj, Harry, zavrčal. Uznávam, že nie si ako ostatní chlapci, no zrejme by stačil jeden poriadny výprask a bol by si fit. A čo sa týka tvojich rodičov, boli to cvoci. To bez debaty a svet sa pokojne zaobíde aj bez nich. Sami si o to koledovali, keď sa sprisáli s tými pochybnými individuami, presne ako som predpokladal, vždy som vedel, že sa to s nimi zle skončí. V tej chvíli Hagrid vyskočil z pouky a vytiahol z kabáta dotrhaný rúžový dážnik. Namieril ním na strýka Vernona s ťa mečom so slovami varujem ťa, Dursley. Bacha, ešte slovo. Strýko Vernon sa žiakov
že ho bradatý obor prepichne koncom dážnika a jeho odvaha akoby sa opäť rozplynula. Priťahol sa chrbtom k stene a zmlkol. No veď preto, fučal Hagrid a znovu si sadol na pohovku, ktorá sa tentoraz prehla až na podlahu. Harry mal plnú hlavu dotieravých otázok. Ale čo sa stalo s tým vol, teda chcem povedať, veď vieš s kým? Dobrá otázka, Harry. Vyparil sa, odrazu bol fuč. V tú noc, ako sa ťa pokúšal skantriť. To ťa preslavilo ešte viac. Je to fakt tá najväčšia záhada. Bol čoraz mocnejší, čo sa teda zľakol? Niektorí vravia, že zomrel. Ja hovorím Somarina. Pochybujem, že v ňom zostalo toľko ľudskosti, aby zomrel. Iní tvrdia, že je niekde tu a čaká na svoj čas. Tomu však neverím. Ľudia, čo boli na jeho strane, sa k nám vrátili. Niektorí z nich sú ešte vždy akoby v tráze. Neviem, čo by urobili, keby sa opäť zjavil. Väčšina z nás si myslí, že je ešte stále niekde tu, ale všetku moc už stratil. Je hrozne slabý na to, aby vládol. Harry, ty si ho skrátka niečím odrovnal. V tú noc sa udialo čosi, s čím nerátal. Neviem, čo to mohlo byť, na moju dušu, že nie, nikto nevie. Ty si ho však dáko zastavil, tak to bolo. Hagrid hľadel na Harryho s úctou a nehou, no namiesto toho, aby to Harryho tešilo a bol na seba hrdý, zmocňoval sa ho pocit, že došlo k akémusi hroznému omylu. Ona čarodejník? To určite nie. Dudley ho predsa celý život mlátil a teta Petunia so strikom Vernonom mu iba nadávali. Keby bol naozaj čarodejník, prečo ich za každým, keď sa ho rozhodli zamknúť v komore, jednoducho nepremenil na bradavičnaté ropuchy? Ak sa mu podarilo premôcť najmocnejšieho čarodejníka na svete, ako je možné, že Dudley do ňoho neprestane kopal ako do futbalovej lopty? Hagrid povedal potichu. Podľa mňa sa mýliš, ja určite nie som čarodejník. No na jeho počudovanie Hagrid sa len spokojne usmial. Tyže nie si čarodejník? Len si potrá plavičku. Keď si sa bál, alebo si bol naštvaný, nikdy si neurobil niečo nevysvetliteľné? Harry sa zahľadil do ohňa. Zamyslel sa nad všetkými tými čudáctvami, ktoré tetu a strýtka tak rozčulovali a ktoré sa mu stávali, keď bol nahnevaný či nervózny. Vtedy, keď ho naháňala Dudleyho banda a on sám nevie, ako a odrazu ocitol mimo ich dosahu. Keď sa desil, ako pôjde do školy s tým otrasným účesom a z ničoho nič mu opäť narástli vlasy. A keď ho nedávno Dudley udrel a v zápäti dostal, čo mu patrí, Harry si vtedy vôbec neuvedomil, že to, čo sa Dudley mu stalo, má na svedomí on. Veď na ňo pustil veľhada amerického. Harry sa na Hagrida usmial a ten sa celý rozžiaril. Vidíš? Povedal Hagrid. To by som sa na to kúkol, aby Harry Potter nebol čarodejníkom. Len dočkaj, aký budeš na Rockforte slávny. Striko Vernon sa však odmietol len tak ľahko vzdať. Nepovedal som vám už raz, že nikam nepôjde, zasypel. Pôjde na Stonovelskú štátnu a bude rád, že je rád. Tie listy, čo som čítal, všetky tie hlúposti, čo vraj potrebuje čarodenické knihy a paličky a ak tam chce ísť, tak a ani vypasený mukel, jak si ty, mu v tom nezabráni. Zakázať synovi Lily a Jamesa Potterovcov, aby šel na Rockford. Ste asi fakt na hlavu. Je tam zapísaný, odkedy sa narodil. Bude študovať na najlepšej čarodejníckej škole na svete. 7 rokov tam a bude z neho fungul nový človek. Bude medzi kamožmi rovnakej fajty, ako je on. Chvála Bohu a pod ochranou Albusa Dumbledora, najlepšieho riaditeľa, aký kedy na Rockforte bol. Ja nebudem platiť nejakému starému šibnutému somárovi za to, že ho bude učiť také čári mári. Jačal striko Vernon, no tento raz zašiel priďaleko. Hagrid chytil dážnik a rozkrútil ho na tlavu. Nikto zamhrmel, nebude predo mnou urážať Albusa Dumbledora. Šiel dážnikom smerom k Dudleymu, zjavil sa záblesk fialového svetla a ozval sa rána ako z dela
a zdela ostré zapišťanie a v nasledujúcej chvíli poskakoval Dudley na mieste. Rukami si držal tučný zadok a zavíjal od bolesti. Keď sa k ním obrátil chrbtom, Harry zbadal, že cez dierku v nohaviciach mu vytrča stočený prasací chvostík. Striko Vernon zreval. Tlačil Dudleyho a tetu Petúniu do druhej miestnosti, uštedril Hagridovi ešte jeden ustráchaný pohľad a zabuchol za sebou dvere. Hagridovi padol zrak na dážnik a pohľadkal si bradu. Zase som stratil nervy, usúdil skormútenie. Aj tak mi to nevyšlo, chcel som ho premeniť na prasa, no zrejme sa už tak veľmi na prasa podobal, že nebolo čo premieňať. Spopot huňatého obočia ukradomky pozrel na Harryho. Budem ti povďačný, ak o tom na Rockforte pomlčíš, povedal. Ja totiž, ako by som to skrátka nesmiem veľmi čarovať. Dovolili mi len drobné kúzla, aby som sa dostal za tebou. Doručil ti ten list a tak. Skrátka, poverili ma to úlohou, lebo som... Prečo nesmieš čarovať? Skočil mu do Harry do reči. No vieš, ja som chodil na Rockford, ale pravdu povediac vyhodili ma. V treťom ročníku zlomili mi čarodejnický prútik na dve polovice a tak. A Dumbledore mi dovolil robiť hánika. Super chlap ten Dumbledore. A prečo ťa vyhodili? Už je neskoro a zajtra toho máme vyše hlavy, povedal Hagrid nahlas. Vezmem ťa do mesta, kúpime knižky. Vyzliekol si hrubý čierny kabát a prehodil ho cez Harryho. Týmto sa prikry, dodal. Jak sa bude trošku mrviť, nevšimaj si to. Tuším som v niektorom vačku nechal zo pár myšiek.